Sú to 3 mesiace od môjho rozvodu a dnes som sa vrátila pozrieť na svoje deti. Nemohla som uveriť, že ešte spí. V dome bol neporiadok. Všade boli staré krabice od instantných rezancov. Ach môj Bože, čo sa presne stalo? Nemohla som uveriť, že tam len tak ležal. Spýtala som sa ho, prečo mi nepomohol upratať, a on povedal, že je to ženská práca. Keby nebolo detí, nevrátila by som sa. Som tak rada, že mám tieto šumivé kyslíkové tablety. Myslím túto maličkosť. Vložte ich do vody. Po 1 sekunde častice kyslíka vo vnútri automaticky rozpustia škvrny, ako napríklad olejové škvrny, ktoré sa ťažko umývajú doma. Na škvrny, ako sú DNA hrncov, stačí vložiť 2 šumivé kyslíkové tablety do vody a nechať ich namočené. Potom vo vode votrite spálený, špinavý alebo zakopaný hrniec. Biologicky odbúrateľné enzymy vo vnútri automaticky rozložia škvrny. Opláchnite ním dno hrnca a v okamihu bude žiarivo ako nové. Dokonca aj okraje a švy budú biele ako nové. Je to záchrana pre váš domov. Stačí ho vložiť do vody a okamžite uvoľní silný kyslík. Rýchlo rozkladá škvrny, vďaka čomu ľahko odstráni masnotu v kuchyni, vodný kameň v kúpeľni a dokonca aj odolné škvrny na oblečení. Efektívne, pohodlné a ekologické čistenie už nie je únavnou úlohou. Vďaka tomu bude každý kút vyzerať úplne nový. Vyberte si naše šumivé kyslíkové tablety a vneste do svojho života sviežu energiu. Svokru už naozaj nemôžem vystáť. Stále to nemôže vydržať zahodiť to, tak jej to musím pomôcť vyčistiť. Wow, môj Bože, to je úžasné. Odporúčam ho všetkým svojim priateľom. Nevyhnutnosť v každej domácnosti. Je taký jednoduchý na používanie. Garantujem vám, že ak nebudete spokojní alebo sa vám výsledky nepáčia, môžete ho vrátiť. Neexistujú žiadni sprostredkovatelia, ktorí by profitovali z cenového rozdielu, takže objednávku môžete zadať s dôverou. Či už čistíte hrnce a panvice alebo sporák, zostanú ako nové. Upratovanie s ním je ako dať svojmu domovu veľkú rekonštrukciu. Naša továreň momentálne prebieha akcia. Množstvo je obmedzené, takže kto prv príde, ten prv berie.